Prvé marcové vydanie Mestskej televízie mapuje aktuálne dianie. Vítajte pri jeho sledovaní. Zákaz popíjania alkoholu sa rozšíril o ďalšiu lokalitu. Ide o priestranstvo pri polyfunkčnom objekte na Malej Okružnej. Na sídlisku Šípok sa objavili ťažké mechanizmy. Prebieha tam totiž rekonštrukcia prístupových chodníkov do vchodov bytových domov. Dopravno-bezpečnostná akcia sa konala aj v Partizánskom. Chodcom a cyklistom boli rozdané reflexné prvky. Situácie, kedy vodič musí urýchlene zareagovať na chodca či cyklistu na vozovke v tmavom oblečení a bez reflexného označenia, sú realitou slovenských ciest. Niekedy sa tieto momenty končia najhorším možným scénárom. Prezídium Policajného zboru Slovenskej republiky preto v úvode februára vyhlásilo vo všetkých krajoch dopravno-bezpečnostnú akciu. V období od 1. do 28. februára 2023 prebiehali dopravno-bezpečnostné opatrenia pod názvom Reflex. Súčasťou akcie bolo aj rozdávanie reflexných prvkov chodcom či cyklistom. Boli zamerané na kontrolu dodržiavania povinností chodcov a cyklistov v cestnej premávke, ďalej na povinnosť reflexného označenia chodcov za zníženej viditeľnosti, ako aj na spôsob pohybu chodcov v obci a mimo obce. Zákon hovorí jasne. Za znížené viditeľnosti musí mať chodec idúci po krajnici alebo po okraji vozovky na sebe viditeľne umiestnené reflexné prvky alebo oblečený reflexný odev. Cyklisti musia taktiež označiť svoj bicykel tak, aby ich vodiči na ceste dokázali včasne rozoznať. Okrem pásikov sú dobrou pomôckou aj reflexné vesty, samolepky, poťahy na batohy či magnetické klipy. Ešte vlani platilo, že ak mal žiak základnej školy 15 neospravedlnených vyučovacích hodín, samospráva bola oprávnená začať priestupkové konanie voči zákonným zástupcom. Novelizáciou zákona o štátnej správe v školstve a školskej samospráve nastali od začiatku roka isté zmeny. Obce sú od 1. januára 2023 povinné, nie oprávnené, ako to bolo doteraz, ukladať pokuty. Priestupkom alebo správnym deliktom je neospravedlnené vynechanie viac ako 15 vyučovacích hodín v kalendárnom mesiaci v rámci povinnej školskej dochádzky. Tiež zanedbávanie starostlivosti o povinné predprimárne vzdelávanie dieťaťa, a to najmä ak zákonní zástupcovia dieťa do materskej školy neprihlásia, alebo ak neospravedlnenie vynechá viac ako 5 dní v mesiaci. Minimálna výška pokút sa zákonom určuje na 30 eur až do maximálnej výšky 331,50 €, a to aj opakovane. Rodič musí tiež pokutu zaplatiť v prípade, keď neprihlási dieťa na povinnú školskú dochádzku v základnej škole alebo na povinné predprimárne vzdelávanie v materskej škole. O zmenách Spoločný školský úrad Mestského úradu v Partizánskom informoval riaditeľov škôl a tiež náčelníka mestskej polície. Tí sa spoločnými silami snažia záškoláctvu a tiež udeľovaniu pokut predchádzať. Pokiaľ dieťa neospravedlnene chýba v škole už 2 dní, riaditelia škôl to nahlásia mestskej polícii, ktorí spolu so zamestnancami sociálneho oddelenia Mestského úradu v Partizánskom idú okamžite priamo k žiakovi domov, kde priamo na mieste zisťujú, prečo do školy neprišiel. Zatiaľ túto možnosť využili dve školy. Základná škola s materskou školou na Veľkej Okružnej a základná škola Radovana Kaufmana. Riešili sme jeden prípad zo školáctva, kde rodič neoznámil, prečo dieťa nie je v škole prvé 2 dni. Vedeli sme, že je to dieťa, ktoré už viackrát chýbalo, a mali sme podozrenie na zaškoláctvo. Pani učiteľka triedna aj telefonovala rodičom, čo je s dieťaťom, ale rodičia nedvíhali ani len telefón. Obrátili sa tak na mestskú políciu. Do hodiny matka prišla rozrušená celá
a uvedomila si, že nie je to také jednoduché nejak spolupôsobiť na tom, aby dieťa z pohodlnosti nešlo do školy. Odvtedy môžem povedať, že dieťa zatiaľ chodí pravidelne do školy, zúčastňuje sa vyučovania. Cieľom nie je udeľovať pokuty, ale dosiahnuť, aby žiaci chodili do školy a vzdelávali sa. Ak však žiak dosiahne 100 a viac neospravedlnených hodín, ide o trestný čin. Takéto prípady už rieši štátna polícia. Mestskí poslanci v Partizánskom na svojom februárovom zasadnutí odobrili nové miesto, kde bude platiť celodenný zákaz požívania alkoholických nápojov. Ide o priestranstvo pri polifunkčnom objekte na Malej Okružnej. Definovali sme nové verejné územie minulosti a to je lokalita pri ulici, ktorá má už dneska aj názov námestie Luhy. Okrem lokality na Malej Okružnej sa zákaz vzťahuje aj na všetky detské ihriská, park Milana Rastislava Štefánika, Jana Antonína Baťu, parčík Eliáša Pravotického a parčík Alexandra Dubčeka. Zákaz platí aj v chránenom prírodnom areáli Bielické bahná. Kde má mestská polícia oprávnenie vykázať ľudí, ktorí na verejnosti požívajú alkoholické nápoje, lebo je to tam zakázané. Čiže ide o právny inštitút, ktorý umocňuje prácu mestských policajtov, lebo práve požívanie alkoholických nápojov potom viedlo k asociálnemu správaniu a obťažovaniu občanov, ktorí v predmetných lokalitách žijú. Na základe platného všeobecne záväzného nariadenia má mestská polícia právo nielen osoby vykázať, ale napríklad im aj udeliť pokutu. Deti sa počas jarných prázdnin rozhodne v Partizánskom nenudia. Presvedčili sme sa o tom v pondelok 27. februára v centre voľného času na Lúhoch 1. Jarná prázdninová činnosť je tu vlastne od nepamäti, čo funguje Centrum voľného času. Tento rok to máme ako prázdninovú činnosť, nemáme to s výletmi. 3 dni nabité rôznorodými zaujímavými činnosťami absolvovalo 22 žiakov, ktorí navštevujú 2. až 5. ročník. Máme pripravené aktivity športové, súťaže, hula hop, stolný tenis, air hockey, stolný futbal. Ďalej budeme mať športové predpoludnie, kde budú súťažiť družstva. Rozvíjame kreativitu, výtvarné dielne, vyrábajú si masky, vyrábajú si darčeky pre mamičky a čakajú ich ešte podložky z čajových vrecušok a srdiečka. Do priestorov Centra voľného času zavítali aj deti z Prievidze, Bánoviec nad Bebravou či Trenčína. Mňa tu všetko baví a škoda, že to tu musí za chvílinku končiť. Robíme tu rôzne aktivity, hráme, vyrábame rôzne veci, hráme sa v rôzne hry. Prečo si sa rozhodol prísť na tento tábor alebo zúčastniť sa tohto táboru? Mame sa to páčilo a mne sa to páčilo, som to bol minulý rok tiež. A sa mi to páčili aj hry, aj kamarádi. Dobrá nálada panovala aj v pastoračnom centre na sídlisku Šípok, kde nezabudnutelné chvíle prežívalo približne 90 detí. Zažiť môžu úžasný príbeh, ktorý budú prežívať s našimi hlavnými postavami zo scenok a takisto veľmi veľa hier, niektoré z nich nové, niektoré z nich obľúbené z minulých rokov. Veľa času s priateľmi a s nami, veľa tancov a vlastne všetkého, zo všetkého trošku. Svoju premiéru tu nemali len mnohí animátori, ale aj tí najmenší, ktorí z účasti na tábore neskrývali nadšenie. Začiaľ sa mi páči, že sú tu veľa detí a môžem sa s kým skamarátiť. A si tu prvýkrát? Prvýkrát. Aké máš z toho pocity? Dobre, veľmi dobre, lebo sa môžem skamarátiť a môžem niečo nové zažiť. Prečo si sa rozhodla prísť na tento tábor? Neviem, lebo ma to tu baví a budem tu, mám tu aj kamarátku a je to tu zabava. Obe miesta navštívilo i vedenie samosprávy. Primátor Jozef Božík im priniesol drobnú sladkosť. Ale my sa chcem poďakovať animátorom a všetkým do dobrej vôle za to, že takéto aktivity pripravili, lebo tie jarné prázdniny síce trvajú iba týždeň. Ale niekedy je potrebné práve takéto aktivity robiť preto, aby deti neboli iba doma pri počítačoch, pri tabletoch či telefónoch, alebo išli do komunity svojich vrstovníkov. Jarná prázdninová činnosť i jarný prímestský tábor boli ukončené v stredu 1. marca.
V závere februára sa na sídlisku Šípok objavili ťažké mechanizmy. Dôvodom je rekonštrukcia prístupových chodníkov do vchodov bytových domov. Ide konkrétne o bytové domy 1166 a 1167. A je to prakticky priorita výboru mestskej časti v tomto roku. Súčasťou rekonštrukcie bude vybúranie podkladových vrstiev, teda pôvodných chodníkov, odstránenie asfaltov, nové chodníky budú zhotovené zo zámkovej dlažby a po stranách bude osadený parkový obrubník. Súčasťou práce je modernizácia vstupu na chodník tak, aby sa umožnil jednoduchý príjazd sanitky či hasičov v prípade potreby. Ten bod napojenia toho chodníka cesty bude urobený bezbariérovo, tak aby vozidlo prechádzalo cez sklopený obrubník. Celý ten prístupový chodník bude rozšírený a budú urobené aj smerové oblúky, tak aby nedochádzalo k devastácii tej zelene. Počas prác nebude možné využívať hlavné vchody. Budú musieť obyvateľia strpieť tieto stavebné práce a využiť na vstup do bytových domov zadné vchody, ktoré slúžia aj teda ako prístup k zaparkovaným motorovým vozidlom. Predpokladaná výška investície je necelých 11 000 eur. Podľa zmluvy musia byť práce hotové do konca apríla. Stretov, ale aj útokov medvede na človeka pribúda. Čoraz častejšie sa objavujú aj v našom regióne. Medvede okolí Partizanského sa začali už vyskytovať pred nejakými 6-7 rokmi, ale bolo to len sporadické. Za posledné 2-3 roky vidíme už, že medvede v okolí Partizanského sa udomácnili a stabilne sa vyskytujú v časti Veľké Uherce, Kolačno, Brodzany a tie časti smerom na Skycov, zhruba 4 jedince. A na druhej strane, jak sú Skačany, Kršteňany, sa nám vyskytuje stabilne jeden jedinec. Aj napriek tomu by ľudia nemali na prírodu zanevrieť. Je potrebné však dodržiavať určité pravidlá. Odborník radí počas skorých ranných a večerných hodín nechodiť do lesa. Taktiež odporúča sa v máji až júni po horách veľa neprechádzať. Oni vlastne hľadajú medvedice a tie medvedice zhruba majú svoje teritória, len ten medveď nepári len jednu medvedicu, on sa snaží napáriť čo najviac medvedic, a tým pádom prejde 20 aj 30 kilometrov kľudne za jeden jediný deň. Čiže oni tie medvede sú z hľadiska toho, že majú strašne veľa testosterónu v sebe, sú agresívnejšie. Za najdôležitejšie považuje medveďa neprekvapiť. Je potrebné obchádzať veľké húštiny a kráčať po vyznačených turistických trasách. Keď už sú tu medvede, ktoré sú stabilným živočichom tu v našej prírode aj okolo Partizanského, tak treba byť trošku opatrnejší. Hej. Jednoznačne lepšie, keď pôjdete v skupine, hej, a budete sa rozprávať, aby ten medveď o vás vedel, že keď sa približujete. Vhodné je zobrať si so sebou roľničku na odplašenie. Ak v lese spozorujete pobytové znaky, napríklad stopy, lepšie urobíte, ak z miesta odídete. Keď zbadáte medveďa 30-40 metrov a nevie o vás, treba v kľude odísť potichučky, nič sa nestane. Hej. Treba sa vyhýbať očnému kontaktu, keď už ste veľmi blízko pri medveďovi a vidíte, že medveď sa na vás úprene pozerá, že už o vás vie, treba odvrátiť pohľad, ale periférne ho sledovať a potichučky pomaličky odísť. Nesmie sa utekať. Keď začnete utekať, v ňom vyprovokujete ten put lovca a on sa vás snaží dobehnúť a to je potom ten problém. Ak už príde k útoku, tak je potrebné chrániť si rukami tvár, krk a šiu, aby nedošlo k preseknutiu tepien. Nedá sa to nejakým spôsobom predikovať, že takto a takto sa správať pri tom útoku medveďa, lebo každý jeden útok medveďa je iný. Hej? Každé jedno stretnutie s medveďom je úplne iné. A samozrejme tie medvede, čím ich je viac, tým sú agresívnejšie, tým sú nervóznejšie. Na Slovensku je medveď zaradený medzi chránené druhy živočíchov. Je zakázané ho chytiť alebo usmrtiť. Podľa predsedu obvodnej polovníckej komory však v slovenskej prírode žije priveľa medveďov a ich počet je potrebné regulovať.
Milé spoluobčianky, prajem vám pri príležitosti Medzinárodného dňa žien pevné zdravie, lásku, ktorá vás rozžiari, veľa spokojnosti a radosti zo života, ktorú budete môcť šíriť s úsmevom. Mária Janíková, Smer SD. Predám lúpané orechy 14 kg a sušené hríby 15 kg. Telefónne číslo 0950 567 232. Mesto Partizánske ako zriaďovateľ škôl a školských zariadení, zastúpené primátorom Jozefom Božikom, vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa základnej školy Radovana Kaufmana v Partizánskom s predpokladaným termínom nástupu 1. augusta 2023. Presné informácie k výberovému konaniu nájdete na stránke www.partizanske.sk alebo na úradnej tabuli Mestského úradu. Uzávierka prihlášok je 15. marca 2023 do 15. hodiny. Šedivý a neúplný by bol svet bez žien. Sme s nimi každý deň, v rodine, v práci, no nie je každodenným pravidlom, že im vieme dať najavo, aké sú pre nás dôležité a vzácne. Milé partizánčanky, dovolte, aby sme vám tlmočili poďakovanie, slova úcty a obdivu aj od prvého muža mesta, od primátora Jozefa Božika. Všetkým vám, dievčatám, matkám, ženám, seniorkám, pri príležitosti Sviatku Medzinárodného dňa žien praje, aby ste každý deň vítali s úsmevom a s ním rozdávali radosť vo svojom okolí. Zo štatistik polície je zrejmé, že na cestách kraja sa počas januára udialo 71 nešťastí. Z toho až v 34 prípadoch došlo buď k usmrteniu, alebo zraneniu účastníkov nehody. Podľa slov Kataríny Kuzmovej z Krajského riaditeľstva policajného zboru v Trenčíne zomrela pri týchto udalostiach jedna osoba. Išlo o chodca. Piati sa zranili ťažko a 40 ľahko. Čo sa týka okresu Partizánske, polícia v prvom mesiaci nezaevidovala žiadnu udalosť ako dopravnú nehodu. K usmrteniu a zraneniam tým pádom nedošlo. Z pohľadu dní v týždni bolo v januári na krajských cestách najviac dopravných nehôd v utorok, pondelok a piatok. Najčastejšie k ním došlo v čase od 12. do 16. hodiny a od 16. do 20. hodiny večer. Najväčší počet nehôd zavinili šoféri motorových vozidiel, a to 65. Vodiči nemotorového vozidla nespôsobili v januári žiadnu kolíziu. Chodci boli vinníkmi pri troch dopravných nehodách. Príslušníci hasičského a záchranného zboru z Partizánskeho majú za sebou previerkové cvičenie. Zamerané bolo na záchranu topiacej sa osoby z otvorenej vodnej plochy. Cvičenie sa uskutočnilo v nádrži Báger v katastri mesta. Topiaca sa osoba, ktorou bol figurant, sa nachádzala uviaznutá vo vode. Ako informoval Marian Petrík z Krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Trenčíne, zasahujúci hasič oblečený v neoprenovom obleku, naviazaný na lane, sa pomocou backboardu priblížil k figurantovi, ktorého zaistil. Následne ho v súčinnosti s hasičmi z brehu bezpečne vytiahol z vodnej nádrže. Po vynesení zachraňovanej osoby na breh si hasiči precvičili postupy poskytovania predlekárskej prvej pomoci pri hypotermii. K tej často dochádza práve u osôb zachraňovaných z ľadovej vody. Cez majsterstvo správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja v Partizánskom už od tejto zimy môže využívať nový sklad na chemický posypový materiál. Župa do jeho vybudovania zainvestovala 444 000 eur. Ako vysvetlil cezmajster správy ciest TSK Partizánske František Staňo, pôvodný objekt už nebol vo vyhovujúcom stave niekoľko rokov. Stačilo, keď zafúkal vietor, posypová sol začala lietať a postupne tak zničila kovové konštrukcie. Okrem Partizánskeho, Trenčiansky samosprávny kraj vybudoval nové sklady na cezmajsterstva v Bánovciach nad Bebravou a Trenčíne. V priebehu marca sa uskutoční zber konárov a použitého jedlého oleja systémom od domu k domu. Ako prvá príde na rad mestská časť Veľké Bielice, kde zber prebehne v útorok 21. marca.
V Návojovciach a Malých Bieliciach sa uskutoční v stredu 22. marca. Obyvatelia Šimonovian a Šípku v rámci individuálnej bytovej zástavby môžu túto možnosť využiť vo štvrtok 23. marca. Ako posledný bude zber vykonaný v mestských častiach Centrum Baťovany a Štrkovec, a to v útorok 28. marca. Pripraviť orezané konáre a použitý jedlý olej pred nehnuteľnosti je potrebné najskôr večer pred termínom zberu a najneskôr do 7 hodiny ráno v deň zberu. Dôležité je, aby k ním bol bezproblémový prístup a aby neznemožňovali používanie chodníkov a neobmedzovali plynulosť cestnej premávky. Utorok 7. marca uplynie 125 rokov od narodenia zakladateľa mesta Jana Antonína Baťu. V rovnaký deň si pri tejto príležitosti na neho zaspomína verejnosť s vedením partizánskeho v parku s rovnomenným názvom. Spomienková udalosť sa bude konať o 10. hodine. Nedeľa 5. marca bude patriť ženám. V spoločenskej sále Domu kultúry v Partizánskom sa uskutoční koncert pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Jeho začiatok je naplánovaný na 15. hodinu. V rámci programu vystúpi hudobná skupina Bojňanskí junáci z Bojnej. Vstup na podujatie je voľný. V spoločenskej sále Domu kultúry v Partizánskom sa predstaví muzikálová komédia na hity Petra Nadia s názvom Čajočky. Jej režisérom a choreografom je Ján Ďurovčík. Hlavnú dejovú líniu tvorí 7 mladých dievčat, ktoré držia spolu, ale vedia sa aj pohádať. Nechýbajú ani malé intrigy. V muzikáli zaznie 10 piesní Petra Nadia. Čajočky do Partizánskeho zavítajú v sobotu 15. apríla, začiatok je naplánovaný na 18. hodinu. Vstupenky si môžete zakúpiť v Dome kultúry, v kancelárii na prvom poschodí, v pracovných dňoch od 7. do 15. alebo rezervovať na telefónnom čísle 038 749 3815. Hudobná inscenácia Zlatá líra vám ponúkne atmosféru kultového podujatia z legendárneho medzinárodného festivalu populárnej a tanečnej piesne 1966 až 1989. Vychutnať si ju budete môcť vo štvrtok 30. marca v divadle Andreja Bagara v Nitre v podaní Evy Pavlíkovej, Danily Kufelovej, Petra Oslíka a iných. Odchod autobusu je naplánovaný o 15.30 od panoramatického 3D kina v Partizánskom. V prípade, že si ju chcete ísť pozrieť, je potrebné sa nahlásiť v klube spoločenských organizácií na Februárovej ulici v čase od 10. do 12. hodiny, a to 7., 14., 21. alebo 28. marca. Na inscenáciu pozýva svojich členov, sympatizantov, ale aj všetkých tých, ktorí majú záujem, miestny odbor Matice slovenskej v Partizánskom. V pondelok 6. marca sa v spoločenskej sále Domu kultúry v Partizánskom predstaví divadelná hra Otec, ktorej réžiu má na starosti Soňa Ferancová. O 18.00 si budete môcť pozrieť dojímavý príbeh otca a jeho dcery v podaní známych hereckých tvári. Lístky si môžete zarezervovať na telefónnom čísle 038 749 3815. Zakúpiť sa dajú v Dome kultúry v kancelárii na prvom poschodí v čase od 7. do 15. hodiny. Veľkouhorčan Michal Kováč sa v súťaži Festival vedy a techniky prebojoval do celoslovenského kola. Tomu otvorilo dvere na medzinárodné podujatie. S projektom použitie fotogrametrie a GPS trackingu v poľnohospodárstve sa v prvej polovici februára predstavil na International Swiss Talent Forum v Lausanne vo Švajčiarsku. Konferencie sa zúčastnili ľudia zo 4 kontinentov a 32 krajín sveta. Počas 5-dňového podujatia absolvovali účastníci rôzne prednášky a tímové práce, kde bola rozoberaná tohtoročná téma cirkulárna ekonomika. Študent 4. ročníka súkromnej strednej odbornej školy Politechnickej v Nitre pred odborníkmi predstavil svoj projekt. Ten pozostáva z 3 modelov polí a 3 modelov traktorov. Do traktorov montoval GPS jednotky. Naživo sa tak dali sledovať traktory vo virtuálnom prostredí. Nádejný vedec následne vedel vyselektovať vrstvy v poli a pozrieť si, ako sa rastlinám darí.
Klub spoločenských organizácií na Februárovej ulici sa stane v stredu 8. marca dejiskom stretnutia so zamestnancami zdravotnej poisťovne. Začiatok je naplánovaný na 13:30. Vďaka jej pracovníkom sa dozviete o benefitoch, ktoré sa týkajú okuliarov, zubov a liekov. Všetkých naň pozýva Mestská organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska. Dobrovoľný hasičský zbor Veľké Uherce pozýva v sobotu 11. marca každého do telocvične základnej školy Veľké Uherce. Uskutoční sa tam detská halová súťaž kolektívov mladých hasičov. Zapoliť sa bude v dvoch kategóriách, a to prípravka, deti do 8 rokov a 5-člené kolektívy od 6 do 16 rokov. Súťaž prípravkárov odštartuje o 9:30, 5-člené kolektívy si zmerajú sily o 11:30. Bližšie informácie získate na Facebooku Dobrovoľného hasičského zboru Veľké Uherce. Turistický klub Horec pozýva záujemcov v sobotu 11. marca na stredne náročnú túru v Strážovských vrchoch. Navštívite tri prírodné rezervácie – Ľutovský Drieňovec, Kňaží stôl a Bradlo, kde sa vyskytujú vzácne teplomilné druhy rastlín. Na skalnatom Kňažom stole sa nachádzajú kovový trojfarebný slovenský znak, návštevná kniha a z vrcholu je pekný výhľad na okolie. Nakoniec idete do Uhrovca, rodiska dvoch významných osobností. Odchod autobusu je o 7:30 zo sídliska Šípok a o 7:45 od železničnej stanice. Florbalová extraliga žien pokračuje úvodnými stretnutiami play-off. Nováčik súťaže FBK Harvard Partizánske obsadil aj po nadstavbovej časti tretiu priečku a v štvrťfinále sa pobije o postup so šiestým celkom tabuľky Hurikánom Bratislava. Oba úvodné duely sa hrajú v Mestskej športovej hale v Partizánskom. Prvé stretnutie je na programe v nedeľu 5. marca od 15. hodiny, druhé sa hrá v pondelok 6. marca od 17. hodiny. Mestské 3D kino prichádza s bohatou ponukou. Vo filme Invalid sa prenesiete do 90. rokov. V prostredí anonymného slovenského malomesta sa odohráva príbeh údržbára v múzeu. Ten sa zhodou nešťastných okolností ocitne na mieste, kde by byť naozaj nemal. Čierna komédia sa na plátne kina objaví 2. a 5. marca. Vražda investigatívneho novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej otriasla Slovenskom, ale aj celým svetom. Snímka odkrýva informácie, materiály a dôkazy, ku ktorým slovenská verejnosť doteraz nemala prístup. Dokument Kuciak vražda novinára je v programe kina 3. marca. Vo filme Creed 3 sa v ringu stretávajú bývalí priatelia. Po ovládnutí boxerského sveta sa Creedovi darí v kariére aj rodinnom živote. Keď sa však jeho kamarát z detstva a zároveň bývalý boxerský talent vráti z väzenia, chce dokázať, že aj on si zaslúži svoje miesto v ringu. Dráma je v ponuke kina 3. marca. 10-ročný Sebastian trávi prázdniny na horách so svojou babičkou a tetou, ale veľmi ho to tam nebaví. Osud mu však do cesty pošle Belu, obrovského bieleho psa, ktorému jeho majiteľ ubližuje. Sebastian je rozhodnutý urobiť všetko preto, aby svojmu novému priateľovi pomohol. Bela a Sebastian, nová generácia, sa na plátne kina objaví 4. marca.